Príjemný podvečer, dámy a páni, dneska tu máme niečo trošku špeciálnejšie. Musím upraviť FAU. Lebo dneska tu máme modovaný one block. Máme tu nejaké questy, nejaké tasky. A máme tu proste strašne veľa vecí. Tu mám nejaké blueprinty. Čo je toto? Materiály. OK. To je niečo ešte trošku. Wow. OK, takže toto asi nebude na jeden diel. Ježiši, počkať, ja som s tým trošku taká. Počkať. Nie, toto nie. OK. Living root. To je z botánie, omg. Ja som nikdy nehral botániu. Sorry. OK, takže troška si to už rozšírim. Let's start. If you create party. OK, takže mám nejakú party. Takto. Čo sa stalo? Snáď mi to nespadlo. O ne. Po 3 hodinách. What? Počkaj. Quest book. What the fuck? Čo to sakra je? Ty kokso černá wow. Koľko už som toto plnenie. Kde to je? A tuto je. Koľko už som vykopal blokov? 84. Stack dirtu. Wow. Idem si sem. Aha, tak týchto vecí sa nemôžem zbaviť. Môžem? Hej. Tam ide dať iba dirt. OK, tak aspoň si to ešte si tu nerozšírim pre istotu. Aby sa tu spawnovali mobovia. Farmland. Tak počkať, tu si musím uložiť najpotrebnejšie, životu dôležité veci. Wow. OK, toto. Čo tu potrebujeme? Toto. A toto. OK, a už sa... Kedy bude deň? Netuším. Takže tak. Potreba. No, ideme tu spraviť nejaké nekonečné zásoby vody. OK. Ale zatiaľ mi to bude k ničomu, keďže nemám stringy ani nič takého. Počkať. Kamo, 100 IQ. Ja som proste... OK, toto nebola úplne známka inteligencie, ale to je jedno. Ja som normálne dokázal na niečo prísť. Veľmi zaujímavé. Počkať. Tak toto chcem, takto. Trblietky mať tu. Ja vlastne na to nepotrebujem spraviť takto pôdu.
Ešte nemám žiaden ničo. Wow. Epic. To je kúzelná zahrádka. No ukáž, jak to vypadá. No. Chcelo by to viac. Ďakujem, že ste sa pozerali na toto video. Dajte like a odber, pokiaľ sa na toto vôbec niekto pozerá a dovidenia.